Milan Herstek býva priamo na Radničnom námestí. Hru svetiel pozoroval preto z okna svojho domu. Denne sleduje turistov pod oknami i premeny mesta. Viac ako 220 svetelných bodov, ktoré zabezpečujú osvetlenie, mu neprekáža. Toto len pridá Bardejovu na atraktívnosti, lebo vidím dennodenne, že počet turistov je väčší a značne vidno, že Bardejovčania si už zvykli na to, že sú svetoví. Až 16 miliónov farebných kombinácií umožní nové osvetlenie. Preto je raz chrám v modrej, radnica v červenej farbe, alebo napríklad strecha obvodové múry v rozličných odtieňoch. Všetky svietidlá sú LED technológie a sú s vyžarovaním do dolného priestoru. V podstate neoslňujeme oblohu, nevytvárame svetelný smog, svietime tam, kde máme a s oveľa nižším príkonom. Iluminácie, teda slávnostné osvetlenie, sa v Bardejove premiérovo spustilo na hudbu tunajšieho rodáka a skladateľa Bélu Kellera. Dlho žijem v Bardejove, ale ešte takú krásu som nevidela, musím povedať fakt. Klobúk dolu pred našimi ľuďmi, ktorí sa o toto pokusili. Kedy niečím ešte iným prilákajú, nielen tým osvetlením, aj služby, že by boli kvalitnejšie. Radnica stále hľadá definitívny harmonogram hry svetiel. Zatiaľ to bude po zotmení v piatky a soboty, no tiež počas cirkevných štátnych sviatkov, aj významných dní mesta. To nebude jedna farba, ona nebude statická, ona bude dynamická. Nechceme, aby to rušilo obyvateľov tu bývajúcich. Preto si dáme nejakú skúšobnú dobu, odkonzultujeme to so všetkými tak, aby to ozaj bolo veľmi dôstojné. Pred 15 rokmi bol osvetlený aj náš najväčší hrad Spišský. V regióne postupne pribúdajú ďalšie osvetlené historické stavby, napríklad Kapušiansky hrad. Diana Murdziková, RTVS.